chýba mi tu napríklad bankomat, že zo slovenskej, alebo čo ja viem, niečo také dá sa síce na pošte, ale aj tak, že by človek nemusel utekať na poštu. Bankomat ako taký sme niekoľko rokov vraveli, že sa snažíme vybaviť, len čím ďalej, keď vidíme, že rušia sa pobočky, bankomaty ako také nie. Bankomat ako taký musí byť rentabilný. Naša dedina má 11 kilometrov. Kde by sme ho teoreticky osadili? Na Kyslej, na námestí v Odruši. Ťažko povedať, ale podľa prieskumu alebo banky, ktoré sa vybavovali tie bankomaty oficiálne, neoficiálne, cez známych a rôznymi spôsobmi, jasne bolo povedané, ten bankomat musí byť rentabilný. Keď si uvedomíme, že naši obyvatelia dve tretiny nevyhnutné potraviny si nakúpia v tých našich predajniach, ktoré sú, a dve tretiny tých ľudí odchádzajú do Žarnovici, kde využívajú tie nákupné centrá, ktoré sú v Žarnovici, a takmer pri každom nákupnom centre, hlavne pri Tescu, je bankomat a kúsok ďalej. Treba si zvážiť, že či vlastne tí ľudia sa, keď pôjdu nakupovať, dajme tomu, do toho Teska, či sa zastavia, dajme tomu, keď bol na Kyslej ten bankomat, aby si vybrali peniaze a pôjdu, kde budú pokračovať ďalej. To, čo pani povedala, má pravdu, je možnosť si vybrať peniaze na pošte bankovou kartou, ktoré si myslím momentálne postačuje, aj keď možno, že týmto výrokom veľa ľudí nahnevám. Čo by som tejto obci vytkol, je možno, že dým, keď je zima, tak sa tu veľa kúri, ak je to taká kotlina, tak preto sa to tu drží a je to dosť také nepríjemné. No proste, ak je zima a dým a tak, robí to aj na štítnu žľazu zle a takže tak zle sa dýcha, presne tak. Obyvatelia, ktorí majú aj majú plyn, majú zdvojené kúrenie, že majú aj na pevné palivo a majú takisto buď elektrické alebo plynové kúrenie. A vlastne v tejto energetickej kríze, keď plyn a elektrika išli rapidne hore, niektorí viac menej sa uzameriavajú na kúrenie pevným palivom, ale nie je to to, čo bývalo kedysi, že ozaj dolina bola zamorená. Teraz je to len občas, keď je tlaková niž, ale nie je to také ako v iných obciach, že dve tretiny kúria pevným palivom. A tu väčšinou sa využíva plynové kúrenie. Bývajú obdobia, ale tak, ako som už povedal, keď je tlaková niž. Máme fotografie historické, keď nebolo vidno z Malangovej alebo z Plangátu na dolinu vôbec. Je to úplný rozdiel, ale nemôžeme sa prirovnávať k 60. rokom minulého storočia, ako teraz napredujeme, takže sú rôzne. A takisto vidím pri výstavbách nových rodinných domov, že ľudia začínajú využívať aj alternatívne zdroje, či sú to tepelné čerpadlá, alebo iné ekologické zdroje vykurovania pre domy. A tým pádom šetria nielen svoje zdravie, ale aj zdravie ostatných občanov. No a má vôbec obec, všeobecne obce, mesta a obce nejakú páku, právnu páku na to, keby teda niekto ozaj, že by ste skratka videli, že tam doma síce v peci páli, ale niečo také, čo očividne to nie je ani drevo, ani uhlie, teda, že strašne dymí a teda tým pádom znečistuje. Dá sa vôbec v tomto niečo robiť? Teoreticky je aj občiansky zákonník, pretože občan ako taký nesmie vlastne, ako by som to povedal, nechcem presne, aby som citoval zákon, obťažovať iných spoluobčanov iným spôsobom, či je to hluk, alebo dým, alebo zápach. Dá sa to poriešiť, len je to problematické, dokázateľné. Nemáme problém, však vieme, že ako býva hlavne na jeseň pri spaľovaní lístia, chodíme, ľudí upozorňujeme, tam niekoľko zákonov je porušených, čo sa týka aj protipožiarných a takisto aj čo sa týka životného prostredia. Jedine takéto páky, čo máme, ale ťažko je to dokázateľné, pokiaľ ja viem, nestáva sa to bežné, ale máme
domácnosti, hlavne u rómskeho obyvateľstva, že je pálené všetko možné a kde sú na to upozorňovaní, pretože nie že len znečisťujú ovzdušie ako také, ale ohrozujú aj sami seba, pretože kúrenie takýmito inými materiálmi, ako by som povedal, nie len drevom, a podotknem, že suchým drevom zadechtuje vám komín a potom máte problém a môže dôjsť k požiarom v tých domoch, kde takéto niečo vzniká. No a vy tu máte oficiálnych malých alebo možno aj veľkých znečisťovateľov koľko? Myslím teraz na právnické osoby. To teraz neviem z hlavy povedať, no, pretože, to... pretože sú to tie väčšie firmy a to sú asi 4 alebo 5 firiem, ktoré majú menší zdroj, veľký zdroj, lebo my riešime malý zdroj znečistenia ovzdušia a veľký zdroj znečistenia ovzdušia už rieši okresný úrad Žarnovice. A máte tu vôbec nejakého veľkého znečisťovateľa? Neviem povedať, že by som nemal nejakého. Čiže 4 malé, hej? Lebo doteraz sme sa len teda o ľuďoch, takže aby sme neopomenuli aj tých v úvodzovkách tých oficiálnych právnické osoby firmy. Tie firmy, ktoré viac menej podnikajú a majú nejaké haly, ale pokiaľ ja viem, aj tie sa snažia viac menej využívať systémy už ekologické, pretože nie len, že je ekologický, ale im to znižuje aj náklady na vykurovanie. Mňa dosť trápi, že v hornej časti, odkiaľ pochádzam, Banského Druše, že tam je strašne málo chodníkov, čiže chodníky by tam málo, tam nie sú chodníky, hej, takže chodníky by to chcelo. Sú v takom stave, ako sú, to zase pani musím dať za pravdu. A čo sa týka popri hlavnej ceste, je problém s vybudovaním nejakých chodníkov z dôvodu nevysporiadania nejakých pozemkov a úzkých tých sú lokality, kde by sa dal teoreticky, keby sme odkúpili pozemky, ale ten chodník musí byť aj zmysluplný a musí viesť od niekaľ niekam. A to, čo poznáme, že vlastne tá dedina je úzka a tá cesta hlavná, ktorá je v niektorých miestach ani vlastne nesplňa parametre tej cesty, pretože by mala byť 3,5 a 3,5, takže 7 metrov by mala byť široká, niekde ani nesplňa. V tomto je najväčší problém. My sa nebránime budovaniu nejakých chodníkov. Je možné, že pri budovaní, čo som spomínal v inej relácii, budovaní vodovodu a kanalizácie, že je možno, že súčasťou bude v niektorých lokalitách aj chodník, ale teraz to neviem momentálne zaručiť z toho dôvodu vysporiadania majetkoprávnych vzťahov a úzkosti tej cesty, pretože keď sme uvažovali a vstupovali do jednania s regionálnou správou ciest a že by sme odobrali z tej cesty niekde, kde sa dá, tak povedali, že v tom žiadnom prípade, že by sa zvýšila rizikovosť a bezpečnosť premávky na ceste. Dobre, a aspoň tie chodníky, ktoré sú vybudované teda po tých kopcoch, v podstate nemôžete teda nejakú lepšiu údržbu alebo teda nejakú obnovu, lebo niektoré budeme sú teda ozaj... snažiť vlastne tento rok sme si naplánovali nejakú údržbu v rámci tých našich pracovníkov, ktorých máme a chceli by sme ich trošku udržať, hlavne ako to nazývajú poštárske chodníky, kadiaľ poštárky chodia, ale nie len to, ale aj viac menej v tej hornej Hodruši. Ale hlavný problém je tie chodníky popri tej hlavnej ceste, kde je tá doprava, ktorá vlastne ako sa cesta opravila zhruba pred tými 3 rokmi a z Banskej Štiavnice sa prakticky zdvojnásobila. A takisto v zimných, ale aj v letných mesiacoch, čo sa týka turistického ruchu, tá doprava sa zvýšila po tej hlavnej ceste. Viete, čo máme umiestnený rozhlas, takže vlastne on to tak, no, že ono to viac dohorí, nepočujeme nič. Čiže stačilo by ho len otočiť napríklad? Áno, umiestniť nižšie, otočiť prípadne troška vylepšiť.
A v ktorej časti sa to nachádza? Viete čo, my sme za fabrikou, to je vlastne za Sandrikom a to je obec vlastne, to je taká časť Holubienec sa to volalo, kedy sa to volalo Prieloch a máme tam akože rozhlas umiestnený, je to strašne ďaleko. Ono to počuť, ale dá sa podať do hory to počuť. A si to už nahlasovali niekde? Áno, spomínali sme to, ale tak bolo by to dobre, no možno, že ešte v budúcnosti hádam sa to teda zmení, že opravia to. Nemal som vedomosť, poviem pravdu, o tom, že tam rozhlas nefunguje alebo je zle otočený. Tam ono nie je problém nejaký ten reproduktor alebo amplión aj pridať, len dotyčná pani nech kľudne príde na obecný úrad. Naši technici alebo technik sa pôjde pozrieť, alebo konkrétne môžem aj ja. A pri skúške miestneho rozhlasu zistíme, že či je to v poriadku, skôr mám s tou lokalitou problémy s narušovaním verejného poriadku, takže aby počuli vôbec, že ten rozhlas hrá. Ale takisto ako inde bývajú ľudia, ten rozhlas je pre ľudí, nemáme problém to otočiť, natočiť, pridať nový, ale tým, ktorý, lebo nedá sa všade, aby bol miestny rozhlas, doporučím aplikáciu, ktorá je na našej stránke, SMS hlásnik a prakticky takmer všetky tie informácie, ktoré sa dozvedia z verejného rozhlasu, tak sú aj v tom SMS hlásniku. Hlavne, čo sa týka úmrtí alebo pohrebov, tak to samozrejme dávame aj do SMS hlásnika, pokiaľ si to rodina praje, pokiaľ rodina sú aj rodiny, ktoré si to neprajú, takže v tomto prípade sa to nezozvedia.